Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Všetkých vás srdečne vítame na Vianočnej akadémii. Pokojne sa usaďte a spoločne sa nechajme vtiahnuť do viac ako 2000-ročného príbehu narodenia malého Ježiška. Oci, a ako sa vlastne Ježiško narodil? Synče, poďme, tento príbeh ti s maminkou veľmi radi rozprávam. Pozorne počúvaj. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi. A meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravás, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, veď ja muža nepoznám? Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta tvoja príbuzná počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel. Jozef bol spravodlivý muž a nechcel ju vystaviť hanbe. Rozmýšľal, že ju potajomne prepustí. Ale vo sne sa mu zjavil Pánov anjel a povedal: Neboj sa vziať si Máriu, tvoju manželku. To, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal anjel. Vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby sa celý svet dal zapísať. Jozef s Máriou putovali do Betlehema a keď tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. Porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasne. A hľa, zástup anjelov oslavoval Boha a spieval: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle.
zvestia rozniesla po celom okolí, prichádzali pastieri, aj Betlehemci, aby sa mu poklonili. A ako sa to vlastne dozvedeli? Ako? Pozor, vypočúvaj, hneď uvidíš. Poďme sa spoločne preniesť do tej noci, keď anjeli priniesli pastierom radosnú novinu. Sem, kresťania, sem pospiechajte, kráľa vítajte, kráľa nového Betleheme narodeného. Daj Boh šťastia, kto tu spieva? Či to žiačikovia, a či vtáčikovia. Ani neviem, skade som sa tu vzal. Chodil som, blúdil som po Betlehemských horách, trojokrvcov som zodral, valašku stratil i ovce potratil. Bože môj Bože, ani neviem, čo mám teraz robiť. Či mám na svojho brata Stachu zavrieť? Poď sem, brate Stachu, bol som vo veľkom strachu. Daj Boh šťastia. Pane Bože, daj. Braček Fedo, a čo tak strašne na mňa voláš? Hádam si ovce potratil v tých betlehemských horách. Veru, že potratil. A či si mi ich nevidel? Videl som ich, videl. A prečo si mi ich nenavrátil? Preto som ti ich nenavrátil, lebo od veľkej tmy som sa sám ledva domov trafil. Nuž, brate Stachu, a nevidel si nášho baču? Videl som ho, videl. Išiel poza 2-3 duby, niesol si čerpák žinčice a 3 hrudy syra. Nevaj bača, bača náš, pôjdeme my na salás nežný. Daj Boh šťastia. Pane Bože, daj. Ja som bača z Rimavskej Soboty. Nenaučil som sa žiadnej roboty. Iba múčky, plíčky preskakovať, až na západne milovať. Čože tak strašne na mňa voláte, bratia moji? Ej, bača, zlá vec sa stala. Vári si ovce potratil v tých betlehemských horách. Veru, že potratil. A nevidel si nášho Kuba? Kuba? Daj Boh šťastie. Pane Bože, daj. Ja som Kubo Dubo. Čo má v rukou Dubo? Nohy jak polenice z tej starej žinčice. Yeah.
Tvárom, 3 dni a 3 noci som nespal. Hej, rád by som si postal, ale nako ovce sa nechne. Kubo, ovce. Čo mňa do tvojich hovorí? Kubo, ovce. Jaký ovce, až nebude, Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Čo voláš a spať nám nedáš? Nech sa vám nebojte, pastuškovia, prichádzam vám ako aniel z neba, aby som vám zvestil, že sa vám narodil. Mesia v Betleme Ježiš malý, ktorého podá nás Izrael. Skáde si? Nie zo sveta tohto, A z mesta Dávidov. nie z toho. Hej, ja ťa veru neznám. A či ho znáš ty, Kubo? Ako by ho neznal? Moja hlavička, makovička, pamätá si všetko od malička. Veď je to ani líst nednička. Už, bratia kluci, keď sme sa tu tak zišli, staňme a poďme Ježiškovi niečo oferovať. Môj milý Ježiško, čo ti ja mám oferovať? Ja ti oferujem také jablčko, ako tvoje srdiečko. Glória! Jasták na peciva. Môj milý Ježiško, čo ti ja mám oferovať? Ja ti oferujem takú klobásu, čo ťa s ňou 100 razy opášu. Glória! A ja bača, bez podbača. Môj milý Ježiško, čo ti ja mám oferovať? Ja ti oferujem takého barančeka, čo budeš variť od večera do rána. Glória! A ja tu budu môj milý Ježiško, čo ti ja mám oferovať? Ja ti oferujem dorožka maku a do fajky tabáku. Glória! Slava
pokrojiť a priniesť mu svoje dary. A my by sme mu mali dať to, čo máme v srdci najlepšie. Mám nápad, aby Ježiškovi nebolo smutno, zavolám aj svojich kamarátov. Kristus Pan narodený, nech sa stane
vašim tešiteľom, vašim dobrým bratom i dobrým priateľom. Na Vianoce i v novom roku želáme vám na 100 krát teplé slnko nad domovou, dobré skutky s dobrým slovom, dosť dobrého zdravíčka a na stôl chlebička, do srdc, do duše, radosti, do srdca svornosť. Pochváľuj mu, Pane Ježišky.